Niektorým pánom poslancom by nepomohli žiadne represné nástroje. Niektorým pánom poslancom, aj keby sme dali putá, zapchali ústa, nepomôže nič. Ja neviem, kto je váš otec, ani či vás bil. Ani ma to nezaujíma. A ešte jednu vec. Páni poslanci, ukľudnite sa. Dovolím si teraz povedať na vás. Dovolím si... Pán Matovič, pán poslanec Matovič. Pán poslanec. Pán poslanec Matovič. Pán predseda Národnej rady, ja rád dodržujem zvyklosti a tykám si iba s tými ľuďmi, s ktorými som si potýkal. Ale odteraz som sa rozhodol, že tebe budem týkať, lebo nie si mi hodný, aby som ti vykal. Povedať ako druhý najvyšší ústavný činiteľ, a doslova citujem, možno keby ho otec nebil, v priamom prenose v televízii, keď nemáš žiadneho iného diskutéra, keď sa nemôžem brániť, je podlosť. Je podlosť. A zároveň to je podlosť preto, lebo dobre vie, že viac ako 20 rokov otca nemám, lebo 6. augusta uplynulo 20 rokov, odkedy zomrel na rakovinu. Je to od teba obrovská podlosť, ako od druhého najvyššieho ústavného činiteľa, takto útočiť a zároveň tuto vystúpiť a hovoriť, prosím vás, neútočte osobne na našich kolegov. Neútočte osobne na seba a zároveň potom tieto perly vypúšťať. V priamom prenose v televízii, alebo tuto povedať, je to ťažké nemať dostatok lásky v detstve. Ako môžeš byť takto podlý? Ďalší citát. Je mi ľúto, že Igor Matovič nemal vlastnú detskú izbu. To je ďalší tvoj citát z priamého prenosu z televízie. To sa naozaj nehambíš. Zrejme asi hovoríš o sebe, že si nemal detskú izbu, že ťa otec bil a preto si teraz taký, že tuto niečo hlásaš a iné konáš. Vieš čo, skutočný tvoj obraz je taký, keď hovoríš o mojom otcovi, ktorý sa nemôže brániť. Tvoj, ja neviem, či je mŕtvý, alebo či ešte žije. Ale tvoj je mečiarovský privatizér. A ty si mu pri tom tunelovaní podniku, ktorý ste sprivatizovali po cenu, pomáhal. A vytunelovali ste odtiaľ 52 miliónov korún a okradli ste vlastných zamestnancov. A okradli ste... Pani poslankyňa Jurinová. Pán predseda, ste sa vyfarbili. Váš prejav nebol ani čestný, ani odborný a už vôbec nie hrdý. Hrdo ste sa len pri tom tvárili. Bol úbohý a povedali ste to na hanbu celej Národnej rady, aj Slovenska. K Paškovi mali všetci rešpekt. Bol, aký bol, ale mali z neho všetci rešpekt. Toto, čo ste tu predviedli, ste len potvrdili vaše obavy o to, že sa bojíte, že vám tu bude poslanec Matovič vykrikovať. Nič iné ste nepovedali. Potvrdili ste, že vám ide o to zapchať ústa opozícii. Z toho jedného bodu, o ktorom ste rozprávali, ktorý máte v novele a s ktorým naozaj celý parlament súhlasí, mi je smutno, pretože nič iné ste nespomenuli. Keď som rozprávala vo svojom prejave, povedala som, že z tých bodov, ktoré ste pripravili, sú tri možno relevantné pre celú Národnú radu. Aby sú vhodné pre celú Národnú radu. Ostatné sú na zapchatie úst opozícii. Chcete nám oklieštiť práva. Práve ste to povedali v priamom prenose. Je mi veľmi ľúto, že Národná rada má vás ako predsedu. Aj keď som vám dala hlas, najradšej by som ho zobrala. Ďakujem.